Takže ahoj, ahoj, vítam vás pri mojej ďalšej nahrávke. Dnes si ukážeme, ako hľadať bane, stratenú baňu, stratené doly, alebo tak nejako. Tu vidíte, že som si to pripravil. Mám tu také závrty, ako keby, do zeme z TNT. A keď to vybuchne, tak tam budú ako také širšie diery, tak uvidíme, či niečo nájdeme. Tu sú ako dedinčania, prišli sa na mňa pozrieť. Čau Franku, ak sa máš? On je kuchár, áno. Tak ideme to spustiť. Sekundu. Tak. A zapneme to tu. Kryjte sa! Dobre. Sekundu. A už to ide. Šup. No tak super, mám tu... Toto tu už je vybuchnuté, áno, len sú to lagy, tak keď budeme klesať, tak to bude pekne vidno. Ešte to vybuchuje. Dobre. Dobre. Tak a máme tu už diery, ako vidíte. Sú tu diery, áno, sú tu diery. Tak ideme sa pozrieť do diery prvej. No, už sme tu... Toto by mala byť, že stratená baňa. Takže asi sme ju našli. No super, našli sme stratenú baňu. Tu. No toto som ani nečakal, že to nájdem. Super. Takže aspoň vidíte, že to funguje. Stratená baňa je moja. Objavená. Tam je vzadu nejaký kostlivec. Ešte vám ukážem z vrchu, ako to pekne vyzerá. Opatrne musíme ísť hore. Takže to vyzerá to takto. Sú tu také dierky, áno. Sú tu ako keby závrty, ktoré poškodzujú zem. Tak ale aspoň vidíte, že našiel som tú baňu. Dobre, tak toto je moje ako koniec videa, to sme si len tak ukázali, lebo som sa nudil a dosť som sa nudil, ako vidíte, s tými dierami. No dobre, tak čaute.